Aj slovo obohacuje človeka na duchu, ale obohacuje na duchu aj dobrá hudba, príjemný zážitok. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, prajem vám aj ja krásny a príjemný podvečer a dovolte mi len, aby som vám predstavila účinkujúcich a program, ktorý zaznie počas dnešného veľkonočného koncertu. Najskôr si vypočujete skladbu Saveria Mercadanteho Requiem, ktorá zaznie v podaní miešaného speváckeho zboru Kysuca pod vedením jeho dirigenta pána Jána Procházku. Dielo má niekoľko častí. V druhej časti programu zaznie nádherná skladba Stabat Mater od Giovanni Battistu Pergolesiho. Vypočujete si ju v podaní Kysuckého komorného orchestra mesta Čaca pod vedením jeho dirigenta pána Karola Kevického a predstavia sa vám aj solistky Lucia Kostúrová, soprán, Janka Begerová, mezzosoprán a umelecký prednes zaznie v podaní pani Lenky Byčankovej. Prajem vám krásny a príjemný zážitok a ešte mám takú malú prosbu, keďže tieto skladby sú náročné, každá sa skladá z niekoľkých častí, tak vás pekne poprosím, aby ste prítomným umelcom a účinkujúcim prejavili svoju priazeň vždy až po zaznení celej skladby. Ďakujem pekne.
Stála matka bolestivá, vedľa kríža, ľútostivá, keď na ňom syn milý pňal. Tej matke prežalostnej, zarmútenej a bolestnej, sedmorý meč v srdci tvel. O, jak smutná, doháňaná bola ona, požehnaná matka Syna Božieho. Jak plakala a trpela svätá matka, keď videla múky Syna tvého.
nás nezaplakal, keby videl bolesť, aká je v jej srdci nevidno. Kto by nebol rozžialený, pozorujúc bolesť ženy, ako trpí so synom. Pre hriech ľudu bezbožného vidí syna mučeného, jak ho človek zbičoval. Vidí, ako syn milený dokonáva opustený. Dušu otcu odovzdal. Ó, ty matka, žriedlo lásky, nech prežívam bôľ tvoj ťažký a nech s tebou nariekam. Nech mi srdce láskou planie ku Kristovi neprestajne, veď on je môj Boh a Pán.
Svätá Matka, Krista rany, ktorými bol doráňaný, hlboko mi v srdce vtlač. Na bolestiach Syna Tvojho, za mňa z lásky trpiaceho, nech mám podiel, v srdci plač. Daj, nech s Tebou plačem, chvílim, a nech s Kristom spolu cítim, kým len tu budem žiť. Pod krížom stáť s Tebou túžim, k Tebe v žiari sa pridružím a chcem s Tebou žalostiť. Panna Panien prevznešená, aj pre mňa si zúbožená, preto s Tebou nariekam. Daj, nech Kristovu smrť nosím a na kríži účasť prosím, rany Jeho uctievam. Raň ma bôľmi Krista Pána, svätým krížom opoj aj mňa, aj krvou nevinného. A pred večným ohňom chráň ma. Pomáhaj mi, Svätá Panna, v deň súdu posledného. Nech mi je kríž útočišťom. Kristova smrť, život s Kristom, vyprosuj mi milosti. A keď moje telo skoná, daj, nech moja duša spozná život rajskej radosti. Amen.
vo vašom mene ďakujem pánu dirigentovi, ďakujem našim hudobníkom i našim spevákom, taktiež recitátorke. Ďakujem pánu primátorovi za spoluprácu i všetkým tým, ktorí mali podiel na organizovaní tohoto koncertu. Za umelecký zážitok ďakujeme a našim umelcom želáme veľa radosti, vďačných poslucháčov, aby s radosťou a dôstojne reprezentovali Kysuce a našu Čadcu.